ťažko. Ako keď si predstavíte, že máte 3 deti a nemáte ani tú elektriku teda. Boli sme jeden čas aj bez tej vody. A fungovať bez tých základných životných potrieb teda je fakt veľmi ťažké. No, náš deň vyzeral asi tak, že ráno pri sviečke, kým ešte bol deň, tak sa to dalo, večer pri sviečke, noc pri sviečke. Keď nebola voda, tak no, chodili sme teda akože aj k susede, ale to akože bez tej vody to netrvalo dlho proste, ale bez tej elektriky sme boli dosť dlho a už sa to nedalo zvládať. Proste ten večný kolobeh okolo syna, do toho prišla malá a proste on potreboval podmienky také, že jednoducho bez tej elektriky sa to tam nedalo už. Teraz je v podstate celý rok v nemocnici. Bol doma asi 2 mesiace zhruba. A liečba je taká, že proste potrebuje ako opateru, lebo ho nevládze, hej. Že predtým som bola s ním na opatrovateľskom. Teraz ako je ten rok v nemocnici, tak ja pracujem, ale keď príde domov, tak neviem, ako to bude. Že teda, že či to bude zvládať. No, neviem si to ešte predstaviť. Má ísť do Prahy na operáciu, takže ja neviem ešte, čo bude do budúcna fakt. On si to uvedomuje, on vie presne, čo mu je. A jasné, že sa bojí, ako každý. Má 20 rokov, vyzerá síce na 12, ale ako rozumovo je úplne v poriadku. No, je psychicky na dne, čo vám poviem. Nezažil pubertu, proste nič z toho, čo normálne klasické deti. Pretože je chorý 7 rokov a tých 7 rokov sa vláči po nemocniciach. Žije s tým, ako žije, no. Ako vyrovnaný s tým určite nie je, ale bojuje.